Vedeli sme, že ten zápas bude len o bojovnosti, pretože na tom teréne sa ťažko dalo hrať nejaký futbal pekný, ale ten terén bol rovnaký pre obi dvoch, takže skončilo to viac menej takým nakopávaním a snahou rýchlejšie presunúť hru alebo loptu na polovicu supera. Nám sa podarilo dať gól a vyhrali sme 1-0. My sme odohrali veľmi dobrý prvý polčas. Ktorému chýbal iba z tých štyroch gólových príležitostí jeden gól. Ja si myslím, že ten zápas by bol iný. My by sme to mohli zatvoriť a ísť do protiútokov. Takto po gole to urobil súper. Samozrejme, tam sa už hrá potom ťažko. Druhý počas sme príliš ľahko strácali. Mali sme tam takú 10 minútovku, kde sme loptu vôbec nepodržali a vracal sa nám to nazad. Súper sa chytil a dal gól a aj keď hráči mali veľkú snahu minimálne vyrovnať v tom zápase, tak predsa len super je skúsený a to víťazstvo si uhajil. Myslím si, že tomu zápasu by určite remíza prospela viacej, alebo svedčala viacej.